Práve sme boli svedkami efektnej ukážky z letu na minimálnej vzdialenosti pomocou prídavného spaľovania. Minulý rok sme boli svedkami iba krátkeho prehľadacieho letu tohto lietadla Eurofighter Typhoon s pilotom rakúskych vzdušných síl, ale tento rok si môžete vychutnať úplnú zostavu talianskeho display pilota Mattea Mauricia. Táto letová ukážka je veľmi dynamická, pri ktorej pilot predvádza širokú škálu manevrovacích schopností svojho lietadla. A taktiež nám budú veľmi pekne prezentované vynikajúce letové charakteristiky pokrokovej aerodynamickej konštrukcie lietadla Eurofighter Typhoon. Práve ste mohli vidieť krásny svetelný a zvukový efekt prídavného spaľovania dvojice motorov Eurojet EJ200. Každý po ťahu až 90 kN. Lietadlo Typhoon je koncipované ako moderné viacúčelové bojové lietadlo, schopné čeliť všetkým súčasným aj vyvíjajúcim sa hrozbám. Konstruktéri lietadla Typhoon zvolili aerodynamickú koncepciu konstrukcie kačica, to znamená kombináciu delta krídla a predkrídla, alebo taktiež hovorovo nazývaných kačacích plôch. Práve vidíte ukážku vynikajúcej manevrovateľnosti pri minimálnej rýchlosti lietadla Typhoon. A práve sledujete akceleráciu z minimálnej manevrovacej rýchlosti pomocou efektu prídavného spaľovania. Princípom prídavného spaľovania je vstrekovanie extra paliva na spaľovaciu turbínu lietadla, čím motory dosiahnu ďalší prídavný výkon. A práve nám pilot Matteo Maurici predviedol zatáčku s minimálnym polomerom. Skutočne polomery lietadla Eurofighter Typhoon sa dajú merať nie v kilometroch, ale v metroch.